Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky. Tvoja otázka nemá odpoveď. Tvojej otázky odpoveď neexistuje. Senin. Sorunun. Tam máme dve veci. Otázka je soru. Senin sorun. Potadial to, by to bola tvoja otázka. A keď nám pridáme ešte un, robíme z toho genitív, pretože tvoja otázka je vlastník a odpoveď je to, čo tá otázka vlastní, a to bude pri vlastňovacom tvare. Takže odpoveď je čevab, privlastňovanie čevaby a neexistuje. Moja odpoveď je nie. Aká je otázka? Soru. Soru. Nedir. Nedir. Nedir je koncovka tretej osobe jednotného čísla. Otázka čo? Aká je otázka? Nekadar. Koľko pri nepočítateľných menách? Alebo pri otázke na cenu? Je otázky, prosím. Onun sorulari. Soru otázka, množné číslo a privlastňovacia koncovka. Benim bir cevabım yok. Nemám odpoveď. Moja odpoveď neexistuje. Nemám, takže to musí byť takto. Tvoja otázka nemá odpoveď. Chýba nám tu iba tá odpoveď pri vlastňovacom tvare. Takže džavab je odpoveď a pri vlastňovanie je mutácia spoluhlasková koncovka. Nekadar. Koľko? Tento raz pri počítateľných podstatných menách. Nekadar. Ja som to počul. Nekadar. Áno. Nekadar je pri nepočítateľných. To som povedal zle. Pri počítateľných podstatných menách je kačtané. Nekadar pri nepočítateľných. Kačtané pri počítateľných. Hangisi o? Hangisi o. Čie je to? Hangi köpek sizin? Ktorý pes? Je váš. Kačtane, koľko mačiek tu je? Alebo koľko mačiek máš? Myslím, že to bolo tak. Kačtane, kedy váš? Perfektne.